Servus, si to v ďalšom videu. Takže ako vidíš, dneska som v pluse nejakých 35 eur, čo je 0,06%. Neznie to nejak úžasne, ale keď si pozrieme ten trh, tak Dow Jones je minus 0,25, S&P 500 je minus 0,15, Nasdaq je minus 0,27%, takže my sme na tom najlepšie a jediní sme v pluse. Trošku tomu pomohol aj vlastne dnešný nákup. A v dnešnom videu teda sa aj pozrieme, že čo nás čaká tento mesiac. A vidíš, že už hitujem pomaly 14 000 eur, ale dnešný nákup teda dosť pomohol, aspoň teda čo sa týka Valea. Keďže Valeo sme dneska nakúpili a hneď tam bol 3,7% profit, je to síce len 10 eur, ale sme pluse 30 eur, takže trošku to popohnalo, posunulo. Čiže Valeo som kupoval hlavne kvôli tej proste úplne chorej cene podľa mňa, podhodnotenej, takže preto som to za 300 nakúpil a nakúpil som dosť veľa. Nakúpil som až 26,7 kusa za to, takže obrovský, obrovský nákup to bol, vzhľadom na to, čo bolo predtým. Takže som veľmi, veľmi spokojný s tým nákupom a teším sa na to do budúcna, že ako to bude rásť. A ďalší, čo sme dneska kúpili z toho európskeho sektoru, je Continental. Ten išiel dneska dole o 0,5%, ale takisto z dlhodobého hľadiska je za super cenu, by som povedal, a vidí, že pomalinky sa nám tá spoločnosť začína zase, jak sa hovorí, skvietať, začína rásť. A analytici tvrdia tiež, že to pôjde hore. Ale ja sa teda riadím svojimi poznatkami, nie analýzami druhých. Tu máš, vidieť, že to nakupoval 276 eur, to je tých 300 dolárov, 3,74 vlastne kusov som kúpil za teda priemernú cenu 73,88 a tam je teda mínus 0,8, čiže nejaké 2 eurá. Takže tieto veľké pozície sme nakúpili teraz momentálne v týchto dvoch spoločnostiach. Čo sa týka, vidíš, že mám teda voľných už 103 dolárov ďalších. Takže za chvíľku budeme mať zase nazbierané dividendy na ďalší nákup, teda z reinvestovania dividend, takže na to sa takisto veľmi teším. No, ale najprv si povieme teda ohlasované dividendy a potom si povieme, čo nás čaká, takže trošku to ponapíname ešte. Čiže očko nám ohlasovalo dividendu 0,2565, mesačne toto je, mesačne 0,2565, ročne to znamená nejakých 6% dividenda, ex-dividend date je 29. marca, výplatný je 15. marca. 29. februára, tam majú chybu, a výplatný je 15. marca, čiže takisto tento mesiac bude vyplatená tá dividenda. Čo sa týka mojej pozície, som mínus 9,5%, nejakých 65 eur, ale keď sa pozrieme na tie maximálne dividendy, 6,92, 2,90, 21,85, 1,05, 5,36, 4,96, 8,13, tak ten mínus je tam zanedbateľný. Dneska teda dokonca aj očko išlo hore. Graf, tam je veľmi, takisto veľmi podhodnotená spoločnosť momentálne, čo sa týka analytikov, tak nám tvrdia, že pôjde hore určite, to som ani nemusel pozerať, 60 dolárov na o nejakých 18%. Hedge fondy redukovali o 228 tisíc podielov, najväčším držiteľom je tam Jeffrey Furber, ktorý redukoval o 2% na nejakých 27,5 milióna. Ray Dalio je tam nový, zainvestoval teda 10,8 milióna a Joel Greenblatt zvyšoval pozíciu o 35% na nejakých 5,6 milióna. Takže toľko čo sa týka očka. Spoločnosť, ktorá nám zvýšila radikálne dividendu, je SHV, Sherwin-Williams. Ten, vidíš, dneska nejaký veľký pohyb nedal, minus 0,15%. Ja teda vlastním nejakých 1,37 kusa, keďže tá akcia je drahá, cenovo drahá, lebo tam neboli nejaké splity veľké. Čo sa týka teda mojej pozície, som pluse 147 eur, nejakých 53%, plus dividendy 1,81, 1,57, 2,10, 1,12. Tí dividendy sú tam také menšie, ale zvýšili nám dividendu o 18,2%, takže to hrávo prekoná infláciu a keď takto budú pokračovať, tak tieto mini dividendy budú masívne za 10 rokov. Zvýšili teraz 0,605 na 0,715, takže dosť veľké zvýšenie. Ročne to znamená nejakých 0,92%, stále nízky dividend yield, ale tam je lukratívne to, že tá spoločnosť rýchlo rastie a rýchlo zvyšuje dividendu. Ex-dividend day tam bol 23. februára, výplatný 8. marca, takže takisto nás to čaká. Čo sa týka grafu, tak tá spoločnosť proste nehorázne rastie z dlhodobého hľadiska stále. Vidíš, že tu bolo nové maximum, potom bol veľký drop a už sa zase blížime naspäť tomu novému maximu. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že cena je taká, aká má byť zhruba.
nejakých tých 334-333 dolárov. Hedge fondy redukovali o 436 tisíc podielov, vlastne Richard Chilton tam bol najväčší, redukovalo 2% na 287 miliónov. Andrew J.M. tam bol druhý, vlastne redukovalo 20,5% na nejakých 259 miliónov a Bill Frell sa redukovalo 16% na nejakých 147 miliónov. Takže toľko, čo sa týka Sherrillu Williamsu. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendu, je AbbVie. Veľmi dobre poznáte určite dividendoví investori. 1,55 zákus kvartálne, ročne to znamená 3,5%. Ex-dividend day tam bude 12. apríla, výplatný bude 15. mája. Som v pluse 70%, plus nejakých 191 eur, plus veľké dividendy. 9,04, 11,20, 11,63 a 2,47. To je jedna z najlepšie performovaných spoločností, ktoré vlastníme. Graf vyzerá takto, takže vidíš, že neskutočný rast a takisto k tomu ešte aj neskutočná dividenda 3,5%. Čo sa týka analytikov, tak tam tvrdí, že tiež má rovnakú cenu, ako má mať, celkom zhruba to isté. Nejakých 0,8% hore, akože z tých analýz všetkých dokopy. Samozrejme, sú tam aj najvyššia je 200, najnižšia je 135, toto je taký priemer, čiže zhruba tá cena taká, aká je teraz. Hedge fondy pridávali 200 tisíc podielov, nakupovali. Rick Dillon tam mal najväčšiu pozíciu, ešte pridával teda 2,2% na nejakých 208 miliónov. Michael Rockefeller pridával 2,5% na 197,5 milióna. A Ray Dalio pridával 5,3% na 94 miliónov. Takže toľko k Abby. No a posledná spoločnosť, ktorú sa dneska ukážeme predtým, ako pôjdeme pozerať, čo nás čaká tento mesiac, je FedEx. FedEx teda dneska je hore o 0,2%, graf vidíš takisto z dlhodobého hľadiska nám krásne rastie, sú tam také väčšie prepady, kde môžeš využiť ten pád. My sme ho takisto využili, preto som v pluse 78%. Vidíš, že tu som nakupoval vlastne 113% mám zarobených, pretože som to kupoval v prepade za 116. Čiže celkovo som plus nejakých 217 eur, čiže 78,5% plus dividendy celkom veľké, 8,59, 3,19, 3,77 a 3,47. Takže takisto veľmi dobrá výkonnosť tejto spoločnosti. Čo sa týka analytikov, tak nám predvídajú, že pôjde hore o 20% na nejakých 297 dolárov až hedžové fondy redukovali svoje pozície o 1,3 milióna podielov. Najväčším tam bol John Gunn. Neviem ináč, odkiaľ má on toľké miliardy pod správou a má úplne podpriemerné výsledky tento John Gunn. Všade má obrovské peniaze a spravuje aj dosť veľa peniazy a výsledky má úplne že 0 bodov. A tak Američani proste... Neviem, prečo mu zveril, kto mu zveril, ale výkonnosť má teda chabu. Ale teda redukovalo 6,2% na 3,4 miliardy. Theofanis, Colotrace tam redukovalo 1,3% na tiež 3,2 miliardy. A George Davis redukovalo 5,5% na nejakých 406 miliónov. Takže to boli také najväčšie pozície, čo sa týka FedExu. Čiže to máme ohlasované dividendy vlastne všetky. Takže máme jedno zvýšenie od Sherwin Williams od tých 8,2%, čo ma veľmi teší. Sme jediní v pluse, čo sa týka marketu. Oproti trhu teda americkému sme jediní v pluse. A to som takisto veľmi spokojný. Čo sa týka našej skupinky, tak nás nový rekord, 352 ľudí a 1 610 000, takže už sme prekonali 1 600 000, čo som teda veľmi rád, hlavne teda to bolo aj kvôli tomu, že ľudia prikladali, čiže z 1,59 sme skočili hneď na 1,61 a ďalej to rastie, takže veľmi som spokojný, dneska to rastie zase a dneska teda niektorí ste mi písali, že vám neišlo vložiť a dneska teda, ak som nakúpil, tak vám išlo vložiť konečne, takže dneska zase nejaké ľudia prihadzovali, takže počítam, že možno zajtra bude aj 1,62, 1,63, uvidíme, necháme sa prekvapiť. No a čo nás teda čaká a čo nám už prišlo? Čiže 1. marca nám prišlo, mne to spravilo nejakých 20 eur, Intel, Pfizer, Visa, PSX, Wells Fargo, Kroger, Aflac a Enbridge nám posielali dividendy v prvého hneď. Takže vlastne ešte začal marec, som mal plus 20 eur. Takže úplne super. Neviem sa dočkať na budúcnosť, kedy mi proste bude cinkať mesačne 1000 eur len z dividend. Takže teším sa na to a dúfam, že to bude čoskoro. A vy to samozrejme budete vidieť, keďže budete pozerať videá ďalej. Tak ja to budem proste točiť celú tú cestu. Takže kto bude chcieť, to bude vidieť naživo. Čiže 5. nám bude platiť J&J, 6. nám bude platiť Saturn, 7. nám bude platiť Amgen, 8. nám bude platiť Lilly, potom nám bude platiť Yum,
Brands a spomínaný vlastne Sherwin Williams. Ďalšie potom nám budú platiť 11. Toto bude veľmi silný mesiac, lebo sú tam aj ropné spoločnosti, je tam 3M, je tam Walgreens. 11. nám bude platiť Chevron, ExxonMobil a Emerson. 12. nám bude platiť 3M a Walgreens, aj teda keď sekali tú dividendu, ale tak je tam celkom zaujímavá stále. 14. nám bude platiť Microsoft, 15. Mekáč, Honeywell, Whirlpoolka, NextEra Energy, Moody's a Očko, takže tých dividendových prírastkov bude strašne veľa v marci. Minulý marec som mal 98 eur, takže dosť silný mesiac to bude a určite tých 98 eur si myslím, že prekonáme. Pretože sú tam aj firmy, ktoré predtým tú dividendu nevyplácali. Tu vlastne pri konci vidíš Meta a Booking, ale však teda dostanem sa tam. Čiže boli sme 15. 18. nám príde Delta Airlines, začali tiež vyplácať tú dividendu. 19. nám príde Stanley Black Decker a United Health. 20. nám príde Harley a dividenda z Dominion Energy, veľká pozícia, kde sme prikupovali tiež za tých 300. 21. nám príde Home Depot, RTX. 22. nám príde BlackRock, Unilever, takže takisto veľké pálky. 25 bude Shellka, AstraZeneca, 26 bude Meta, keďže začali platiť dividendu, takže Facebook. 27 bude Southwest Airlines, 27 ešte takisto nám príde dividenda aj z Nvidia. 28 nám príde Booking, takisto začali vyplácať teraz a takisto to je v marci. Potom PSA, Waste Management a 29. nám príde Heinz, TRVčko, SPGčko, teda Simon Property, Domino Pizza, Bank of America, Lockheed Martin a Union Pacific, takže obrovské množstvo výplatných termínov, takže neskutočne sa na to teším a už sa teším, keď bude koniec marca, kde budeme vidieť ten progres a pozriem si, že koľko som mal dividend tento mesiac oproti minulému roku a okoľko sme to prekonali, ak sme to teda prekonali, ale myslím si, že na 100% to bude prekonané, takže uvidíme. Takže ja nemám čo povedať, totálne som spokojný, je to proste super a portfólio rastie oproti trhu, ktorý klesá. Skupina nám rastie, máme zvýšené dividendy proste o 18,2%. Tých zvýšení tam máme ešte asi ďalších 15, len to dávkujem. A ďalšia vec je, že teda nám príde masívne množstvo dividend. Takže máme sa na čo tešiť všetci dokopy. Teším sa na to a počujeme sa v ďalšom videu v stredu, kde si vlastne pozrieme update za minulý mesiac, či som prekonal, neprekonal ten vlastne minuloročný február. Takže ďakujem pekne za vašu pozornosť, teším sa na budúcnosť našu spoločnú, na tie naše financie, jak nám to krásne rastie, za chvíľku 55 tisíc, takže veľmi som spokojný a teším sa vlastne zo života, zo všetkého, z vás, že pozeráte videá, veľmi ma to teší, že ďalej kanál sledujete, že ma podporujete a veľmi mi to pomáha takisto v tej tvorbe. A investovanie nie, lebo investovať by som investoval aj sám, ale možno by som to netočil, keby proste záujem nebol, tak by som sa možno na to vykašľal, lebo takisto mi to bere nejaký čas môj. Ale ak vidím, že vás to baví, že to pozeráte, že to komentujete, že tam lajkujete a vidím, že to má zmysel, tak si ten čas osobný utrhnem a tie videá robím. Takže takisto ma to motivuje v tom, aby som vydržal na tom YouTube a aby som tie videá točil ďalej. Takže ďakujem vám pekne a počujeme sa v stredu v ďalšom videu. Krásny večer. Nazdar.